Ahojte ľudia, vás vítam u nového tutoriálu a dneska si ukážeme, ako urobiť vás na Robloxe. Či to už chcete na hru, alebo do Please Donate, je jedno. Najskôr si otvoríme Creator Dashboard. Dáme Creations. Otvoríme si hru, nejakú hru, ja neviem. Tu mám niečo. My race. Dáte si monetization. Passes. A dáte create a teraz. Tu dáte, neviem, ako chcete. Dáte tam nejaké meno, ja neviem. Pas. Description, nemusíte dávať a proste dať create. Ale to nie je všetko. Ešte si ho trochu zmeníte. Keď to máte, kliknite na ňo, dáte sales, tu musíte dať item po sale a tu musíte dať price, ja neviem, 10, to je jedno. Môžete tam dať 100, môžete 5, 1, to je úplne jedno. Takto to savenite. To musíte potvrdiť. A to je všetko. A teraz môžete čopať Robuxy alebo proste zarábať. To je všetko. Čaute. And his name is John C.